Ahojte priatelia. Predchádzajúce roky som robila také video, že čo všetko som prečítala za rok 2023 a predtým 2022. Ale mám dojem, že čím ďalej to bolo dlhšie a teraz by to malo pomaly hodinu, tak som sa rozhodla, že to rozdelím na viac videí a každé video bude mať nejakú tematiku a porozprávam teda, čo som prečítala. A keďže je toto prvé video, aj ja si tvorím tieto videjka, tak začnem tak nezvyčajne a poviem vám, čo som prečítala. Nie sú to knihy a potom ešte porozprávam o takých drobných knižkách. A teda asi poďme na to. Prvá nekniha, ktorú som prečítala, je Hikemates magazín. Hikemates je taká organizácia, ktorá sa nejak tak venuje rozvoju turistiky a hajkovania a celkovo akože aj takej tej spoločnosti okolo tohto a oni sú mne veľmi sympatickí. A teda okrem toho, že organizujú všelijaké túry a všelijaké dobrovoľničenia, kde opravujú mostíky, stavajú rozhľadne útulne pre turistov a podobne, tak aj každého pol roka, myslím, vydávajú magazín, čo je teda taký časopis, ale má akože vyše 100 strán, čiže je to akože v podstate kniha. A ja som teda zatiaľ čítala jeden, bol super, boli tam akože zaujímavé rozhovory, zaujímavé odporúčania, zaujímavé akože fakt dobrý časopis, kvalita fajná. A tento konkrétne bol zameraný na túry o samote, teda keď sám človek chodí po horách. A bolo to zaujímavé a asi ma to aj inšpirovalo, alebo vďaka tomu som sa tak menej bála, vďaka tomu som sa odhodlala spraviť nejaké túry sama. Konkrétne som teda spravila v podstate dve nejaké túry. Jedna bola v lete 20. júla a som prešla v podstate celý Považský Inovec. A potom teraz v polovici novembra som sa prešla z Budmeric cez Malé Karpaty až do Bratislavy. A teda, že šla som o samote. Prvýkrát som šla cez deň, druhýkrát som šla v noci cez Malé Karpaty sama teda. A o obidvoch veciach som napísala blog. Čiže ak si to chcete prečítať, tak môžete, nájdete link nižšie pod videom. A sú to vlastne jediné veci, ktoré som napísala a sú verejné pre kohokoľvek. Čiže ak si chcete prečítať niečo, čo som ja napísala, tak toto môžete. Ďalšia vec, čo som čítala, sú poviedky z súťaže Martinus Cena fantázie. Martinus Cena fantázie je teda poviedková súťaž, má 3 žánre, má horor, má fantastiku a má sci-fi. Martinus Cena fantázie je asi najväčšia poviedková súťaž žánrová na Slovensku, teda zapojilo sa tento rok zhruba 250 autorov, 250 poviedok. Má to teda viacero porodcov zopäť a už posledné 3 roky porodca tvoril v podstate podcast, kde každú poviedku rozoberal veľmi podrobne. Tento rok to bola Kam, moja kamarátka, tak zlý humor, bola Kam a teda keďže je to zaujímavejšie, keď sa o tých poviedkach rozprávajú dvaja, aj tam je viac názorov, aj všetko, tak do jednej časti tohto podcastu si zavolala mňa a teda som si prečítala 10 poviedok z tejto súťaže a potom sme ich v podcaste rozoberali pomerne dopodrobná. Ďalšia vec, čo som prečítala, je ďalšia kopa poviedok. Tento raz to je zo súťaže, ktorá sa volá Múza. Celým názvom teda je to mesačná úloha začínajúcich autorov. A ja som tento rok bola editorkou. Je to súťaž, ktorú trošku pomáham organizovať vlastne celý čas. A už nám začalo chodiť tak veľa poviedok, že sme vytvorili editorské kolo, lebo by to proste porodci nezvládali, lebo ich by bolo veľa a nezvládali by sme to ani tak rýchlo spracovať. A teda editori majú za úlohu vlastne si všetky prečítať a niekoľko poviedok vyradiť. V tomto kole, v ktorom som ja editorovala, bola téma Vtedy som otočila svoj prístup k životu a teda veľa ľudí to zvádzalo k tomu, aby písali nejaké úvahy. Nuž a teda my sme boli dvaja editori, vyradili sme nejakých 12 poviedok a k ním som teda písala feedback, ale celkovo musím uznať, že v tejto súťaži sú tiež, síce to každý mesiac sa píše, sú tam fakt na vysokej kvalite tie poviedky a teda ak si chcete prečítať nejaké poviedky z tejto súťaže, či už z tohto kola ešte si neviete, ale z predchádzajúcich kôl si viete, tak si kúpte knižku Kúsok nádeje a ak sa chcete k tomu dostať, že hneď, tak si nájdete, aj ty môžeš písať, či už na YouTube alebo na Spotify
a tam si môžete vypočuť audiopoviedky, ktoré nejak tak vyhrali alebo skončili na popredných miestach a teda sú fakt dobré. Čiže tiež odporúčam, ak máte radi poviedky, ak chcete podporiť slovenskú tvorbu alebo tak ste zvedaví na slovenskú tvorbu, tak múza. Dobre. A teraz môžeme ísť na krátke knižky alebo knižky, ktoré nemám úplne chuť zaradiť ako keby do knižiek. Jedna z knižiek, ktorú som prečítala, sa volá Chlapec, krtko, líška a kôň. Ja nikdy neviem, v ktorom poradí sú tieto postavy. A teda to je taká veľmi milá, v podstate motivačná knižka, sú tam pekné ilustrácie a fakt je to také, že keď sa chcete trošku zamyslieť nad životom a súčasne sa tak potešiť, dodať si nádej, a tak si prečítajte, že ono, viacero ľudí to tak nazvalo, že to je taký novodobý Malý princ, ale myslím si, že neviem, mňa to asi až tak nezaujalo ako Malý princ, ale možno to je spomienkový optimizmus, lebo Malého princa som čítala pred 10 rokmi, čo ja viem, pomerne dávno, ale teda, ak chcete si tak akože zahriať sa na srdiečku a trošku sa zamyslieť nad životom, tak si prečítajte Chlapec, krtko, líška a kôň. Trafila som poradie. Ďalšia drobná knižka, ktorú som prečítala, sa volá Foster, je od Claire Keegan. Claire Keegan možno poznáte vďaka tomu, že napísala Small Things Like This, alebo teda, neviem, ako to tu volá v slovenčine, čo aj vyhralo kopec cien a je to veľmi známa knižka, mám dojem v poslednom čase. A teda toto bola v podstate taká krátka novela, poviedka, bolo to dlhšie ako poviedka, malo to tak 70 strán, možno, neviem. A teda je to príbeh o dievčatku, ktoré vlastne rodičia poslali na leto, alebo možno na rok, neviem na aké dlhé obdobie, k svojej tete z Ujovi, pretože oni sa v podstate o ňoho nedokázali postarať, lebo proste boli chudobní a narodilo sa im ďalšie malé dieťa, tak v podstate túto staršiu dcéru posunuli na nejaký ten čas, kým sa trošku akože ukľudní situácia k svojim strýkovi a tete a je to teda o tom, ako si nejak tvoria vzťah vlastne táto teta s Ujom, s tým asi 10-ročným dievčatkom a je to také veľmi milé a je to také veľmi, veľmi láskavé, veľmi také ľudské to je. Čiže znova, ak si chcete akože niečo prečítať, ľudské, milé, tiež také povznášajúce, tak si prečítajte knižku Foster. Ešte som za posledný rok prečítala 8 knižiek z množiny Penguin Little Black Classics. To som si kedysi kúpila taký 80 mini knižkový box a ja ich postupne čítam jednu za radom. Toto sú zhruba že 20 až 28 alebo niečo také. Oni väčšinou nie sú to knižky, ktoré mi akože najviac sa dotknú srdiečka a spomínam si ich a chcem si ich prečítať znova a znova a znova. A ono je to asi aj tým, že sú to klasiky a už za ten čas sa trošku vyvinulo nejak inak, že ako sa píšu knihy a aké knihy sa čítajú. Čiže ono to veľakrát nie je až také zaujímavé z tohto pohľadu, že konkrétne obsahu, že keď extrahujem ako keby obsah od tých ostatných okolností, tak to nie je až také zaujímavé možno, ale napríklad je to také, že ste počuli o mnohých tých autoroch, tých klasikoch a ste takí na to zvedaví a toto je taký akože pohľad trošku do tej doby aj súčasne aj na tých autorov a teda odporúčam si to prečítať, že sú to také akože fajn veci a treba to podľa mňa brať alebo čítať s ohľadom na tú dobu. Prvá knižka z týchto Little Black Classics, ktorú som prečítala, sa volala Olala, je z roku 1885 a áno, trafila som rok. A je to vlastne novela, je to príbeh, je to trošku také hororové, dark a súčasne je to také trošku erotické, ale teda erotické z roku 1885, čiže nie je to žiadny Fourth Wing, alebo čo, nie, že by som čítala Fourth Wing, ale nebolo to akože, teraz by som sa červenala popri tom a neviem čo. Ale bolo to celkom fajn, takže dobre sa to aj čítalo. A teda napísal to Robert Louis Stevenson. Ja sa priznám, že toto neviem, kto bol. Ďalšia knižka z týchto Little Black Classics, ktorú som prečítala, je Komunistický manifest.
Áno, no to tam je zaradené, že áno, je to významné dielo, ktoré teda ovplyvnilo celkom asi 20. storočie a samozrejme ja nepodporujem komunizmus alebo nechcem, aby sa vrátil socializmus na Slovensko, ale som zvedavá, že čo to vôbec bol ten komunistický manifest a mi to tu prišlo pod ruku, tak som si prečítala a asi vám k tomu akože nič viac nepoviem, však ak ste starší, tak asi dosť veľmi si pamätáte, tušíte, čo tam je. Ak ste mladší, tak si podľa mňa zo zvedavosti prečítajte. Ďalšia z týchto malých čiernych knižočiek, čo som prečítala, sa volá How a ghastly story was brought to light by a common or a garden butcher's dog. Ja si fakt nepamätám poriadne, o čom to bolo. Prepáčte mi, dala som tomu ale 4 hviezdičky z 5, čiže to bolo dosť dobré. A myslím, že to bolo to, že sa tam nejak plavili loďou a nejak zistil vlastne, že ho tá frajerka nejak podvádza, tam teda bol tam nejaký pár. Možno, nie som si istá, bolo to v pohode. Je to od Johana Petera Hebela. Tiež si priznám, že neviem, kto to je. Ale bolo to dosť v pohode. Dobre. Ďalšie z týchto Little Black Classics je The Gate of 100 Sorrows. Je to od Rudyarda Kiplinga a teda je to v podstate o Indii kedysi. Čiže sú tam tie opiové doupie, sú tam všelijaké nejaké kliatby, duchovia a bolo to zaujímavé. Skôr to bolo podľa mňa zaujímavé tým opisom. Fakt si nepamätám, aký tam bol dej, ale pamätám si akože skôr tie opisy, alebo že ako to tú Indiu kedysi popisovalo. Ďalšia knižka je Circles of Hell od Danteho. Dante napísal božskú komédiu, ktorá má teda tie 3 časti, že nebo, peklo, očistec, asi v inom poradí, čo ja viem, nečítala som to. Ale presne táto malá 50 stranová alebo 55 stranová knižka bola taká nejaká ochutnávka, čo od toho očakávať. Bolo to dosť v pohode. Akože boli tam nejaké zamyslenia celkom akože o týchto veciach, o čistcoch, peklách, nebi. Bolo to také akože celkom, že máte to vydesiť z toho pekla, alebo som mala ten dojem. Ďalšia z týchto malých čiernych knižočiek sa volá Of Street Piemen a toto je knižka, ktorá opisovala vlastne, ako vyzeral Londýn v nejakom tom 18. storočí zhruba. A bolo to zaujímavé, že popisovalo to, kto tam čo predával, ako to tam vyzeralo na tých uliciach, aký tam bol neporiadok, ako sa k sebe ľudia správali. Pohodka. Ďalšia knižočka, ktorú som prečítala, sa volá The Nightingales Are Drunk. Toto bola poézia, ale bola to epická poézia, je od Hafeza. A teda nejaký ten krátky popis, čo tu je zozadu knižky, je, že Spiritual sensual verses on love, heartbreak and celebrating life's small pleasures by the great 14th century Persian poet. Čiže 14. storočie, riadne dávno. Ale bolo to dosť také milé, pekné, že dobre sa to čítalo. Ďalšia z týchto malých knižiek je The Wife of Bath a je to od Geoffreyho Chaucera a je to vlastne súčasťou Canterbury Tales. Toto bola knižka, ktorá tak akože opisovala, že opisovala v podstate ženy, ako sa správajú, čo robia a toto. A nebolo to teda nejaké extra feministické, ale na 14. storočie asi jej. Ale bolo to také zaujímavé, že bolo to o tom postavení žien súčasne a súčasne to malo nejaký trošku príbeh. Posledná z týchto čiernych knížiek, ktorú som prečítala tento rok, sa volá, prečítam si to, lebo je to dlhý názov, prepáčte, sa volá How We Weep and Laugh at the Same Thing. A toto boli také krátke eseje, boli dosť zaujímavé, dosť pekne sa čítali. Je to od Michela de Montaigne, koniec 16. storočia, čiže znova akože veľmi dávne, ale je to zaujímavé, popisuje to akože fakt, že toto boli také eseje, zamyslenia, popisovalo to teda tú dobu. Takže ak vás zaujímajú akože trošku taký náhľad do literatúry minulosti, tak tieto Little Black Classics sú celkom fajn. A to je všetko na toto dnešné video. Čaute. V ďalšej časti budú non-fiction books, teda nefiktívne knihy, ale naozaj nie, teda nebude to beletria, budú to či už nejaké, čo to vysvetlím, že viete čo to je. Čaute.